Viete, že narušenie nášho mikrobiomu, a teda zlý mikrobióm na pokožke, môže spôsobiť rôzne zápalové ochorenia, ako je napríklad akné, ekzém, kuperóza, rosacea, ružovka, ale taktiež aj precitlivenie pleti a vznik skorších vrások? Narušiť si ho môžeme veľmi agresívnymi čistiacimi produktami, ktoré obsahujú veľmi agresívne konzervačné látky a takisto produktami s veľmi kyslým pH. Tieto látky zbavia našej pleti nielen tých zlých mikroorganizmov, ale aj tých dobrých. Práve probiotika v kozmetike dokážu dať váš mikrobióm na pokožke znova do poriadku. Podporujú rast dobrých mikroorganizmov na pokožke a tým môžu pomôcť pri liečení týchto ochorení a takisto prevencii vrások. Práve moja kozmetika sa vyznačuje tým, že v každom produkte značky Barbora Lori nájdete probiotikum Lactobacillus, ktorý zlepší váš mikrobióm na pokožke, má úžasnú hydratačnú funkciu a tým predchádza tvorbe vrások. Viac o tejto látke sa dočítate na mojom blogu. V mojom toniku nájdete aj prebiotikum inulín, ktorý v úvodzovkách slúži ako potrava pre probiotikum a tým napomáha rýchlejšiemu rastu tých dobrých mikroorganizmov a rýchlejšie dá váš mikrobióm na pokožke do poriadku. Preto doporučujem po mojom čistiacom mlieku, ktoré má pH podobné vašej pleti, alebo po inom čistiacom produkte, ktorý môže rozhádzať váš mikrobióm na pokožke. Ako veľmi bude váš mikrobióm rozhádzaný, závisí od toho, aký agresívny a s akým pH použijete váš čistiaci produkt. Používať aj môj tonikum s prebiotikom, aby sa pleť dala znova do harmónie.